Mestskí policajti v Šali chcú predchádzať krádežiam unikátnym spôsobom. Predmety a budovy budú označovať tzv. Syntetickou DNA. Mestská polícia sa touto metódou inšpirovala v zahraničí. Toto je hmota, ktorá má vo vnútri viaceré mikročastice. Práve tie sú dôležité, aby sa dostali na konkrétny predmet. Malé tieto bodky, a to znamená, každá tá bodka je tam označená tým číslom DNA. Syntetická DNA sa dá použiť napríklad na bicykle, kočíky, mobily, invalidné vozíky a autá. Všetko funguje tak, že po označení sa zaregistrujú údaje o danej veci, ale aj o majiteľovi. Keď niekoho označíme, niekoho predmet s týmto, tak by mali ísť do tej našej databázy a do tej celosvetovej. Bude ten kód presne DNA. Toto je DNA pasta, ktorou sa zase dajú označiť veci v budovách alebo v domácnosti. Napríklad môžu označiť si napríklad kľúčky, chaty, okná, že niekto sa vláme donútra. Finta je v tom, že ak sa zlodej dotkne takéhoto miesta, zostane mu na rukách farba, ktorú vidieť iba pod špeciálnou baterkou. To, že je niečo potreté, ani nezacíti. A keď si to aj utrete, to znamená, že utrete, aby to bolo nebolo viditeľné, tak tam do fialova proste tam ostanú tie bodky a tie flaky. Otestovali sme, či sa pasta naozaj nedá z rúk zmyť. Skúšali sme to 3-krát a použili aj väčšie množstvo mydla. Toto je výsledok. Je tam. Mestskí policajti v Šali označia záujemcom veci zdarma, stačí sa iba prihlásiť. Obyvateľom sa takéto ľudovo povedané vybabranie so zlodejmi pozdáva. Tak akože je to dobrá vec, keby to fungovalo. Auto určite, lebo nám stojí pred domom. Takýmto spôsobom sa dajú označiť zatiaľ iba veci. Je však možné, že v budúcnosti sa to bude dať použiť napríklad aj na domáce zvieratá. Musí tam byť nejaká časť, na čo sa to dá. Diana Pavlisová, televízia Joj.